Čaute ľudia, dneska vás vítam na kanále Pyro Special.sk. Dneska vás vítam o unboxingu z Pyrowebu. Nebudem to kecavať, rovno poďme na to. Tak rovno to máme takto otvorené. Takže prvá petarda, Honey Badger, 6 gramov zlože. Takáto petarda. Zistil som sa o nej, že zle bucha. Takže som na ňu zvedavý v prvom teste. Ďalej tu máme Zoom Boom Attack 5G. Že je strašne najlepšie 5G, aké je. Takže som na ňu zvedavý. Mám ho prvýkrát. Ďalej tu mám ďalšie 5G, Danger Hobby. Fakt som na ňu zvedavý, aj na toto. Ďalej tu máme také fľaštičky. Jedna má 1,2 gramu. Sa mi zdá. Potom tu máme Zoom Boom. Ďalšie. Jedna má tiež okolo tak 1 gramu. Ďalšie petardy, tu máme Titano, 1 gram, jedna petarda. Ďalej tu máme Toro, viem, že jedna má 0,98 gramov zlože, takže dobre. Ďalší balík. Potom darček od Pyrowebu, keď nakúpite nad 100 eur, sa mi zdá, tak môžete si vybrať nálepku SK Adventures alebo Mystery Gift Petard. Ja som dostal mini pirátov a Pico pirátov. Ďalej tu máme klasické Big Bangy, 2G, zelené. Super petardy, mal som ich minulý rok. Potom Bad Bulldog, 0,50 gramov zlože, dobrá petarda. Ďalší balík Bad Bulldogov. Kompakt 16-ranový a dierky sa mi zdajú, že majú 20 mm. Tu máte aj view, takže si môžete pozrieť, že ako to vyzerá, ten ohňostroj. A posledný balík, ktorý tu máme, je Mega Bang, v ktorom sú 50 petard a jedna petarda má 1,3 gramov zlože. Toto je celá objednávka z Pyrowebu za okolo 110 eur. Celá objednávka z Pyrowebu. Dobre, je tu napísané, že 20 mm majú dierky, 25 sekúnd strieľajú a 15 až 20 metrov do výšky idú. Takže to je všetko. Čaute.